Do starostlivosti o rodinný dom patrí aj možnosť jeho poistenia. Do novopostaveného rodinného domu ste vložili určite väčšie množstvo finančných prostriedkov a prácu celej vašej rodiny. Tento majetok, ktorý ste takto získali, si môžete zabezpečiť proti náhodilým živelným udalostiam poistením u Slovenskej štátnej poisťovne. Slovenská štátna poisťovňa dojednáva poistenie, združené poistenie stavieb a domácnosti, v ktorom si môžete dojednať jednotlivé druhy poistenia. Prosím vás pekne, čo všetko si môžem nechať poistiť v rodinnom dome a v jakom rozsahu? Vo vašom prípade by som doporučil, aby ste si poistili všetky stavby, ktoré máte. To znamená rodinný dom, garáž a hospodársku budovu spolu s oplotením celého pozemku. K tomuto poisteniu si môžete uzatvoriť aj poistenie, združené poistenie domácnosti, v ktorom môžete pripoistiť aj poistenie domácich elektrospotrebičov proti škodám spôsobených skratom elektrickej energie. Proti akým škodám je možné poistiť nehnuteľnosti? Živelné pohromy alebo niečo podobné, keby ste alebo podrobnejšie niečo povedali o tom, prosím vás pekne. Škody, ktoré vznikajú na majetku občanov požiarom, výbuchom, bleskom, výchricou, zosuvom pôdy, povodňami a záplavami, ďalej pádom stromov, stožiarov a rôznych iných predmetov sú živelné udalosti, ktoré sú predmetom plnenia poisťovne pri vzniklých škodách. Vaše najväčšie starosti sa skončili. Teraz môžete podľa svojich zástavbe